Uvidíme, ako to dopadne dnes. Tomáš Kohol tam mimochodom uvidíte aj na spoločnom evente Streamer Shopu a Hromadži Bratislava na BLKP 2 4.6. v PKO, kde pôjde o svetový titul. Poďme zekne. Takže 4.6. v PKO s Tomášom Koholtom zo Streamer Shopu na ZHGB. Prvé kolo. Víťazom toho zároveň zostáva